It has been 22 years since Joseph's hands laid the building's first cornerstones. Unfortunately, death took him away at his best, and the building stood still. It was overgrown with tangled weeds when his son-in-law took over the project. And so came Yitzchak, and he raised his hands to the Almighty Lord of the universe, and he did not sleep nor rest until his prayers were answered by God. And the work finished on 8th of Elul 1836. Let the building remain a shrine forever. The square in Bardejov was added to the list of UNESCO World Heritage Sites in 2001. Its inseparable part is the Jewish suburbia. Whether the site met the UNESCO criteria or not, it was decided by a Jewish descendant from the neighboring town of Rastislavice. My jsme odešli v 49. Já jsem byl dvojročný. Potom jsme se nemohli vrátit. A když jsem přišel sem pro UNESCO, jsem se bál, že Bardejov nemá tu hodnotu, kulturní hodnotu, alebo má historickou, ale tak ji pokazili, že bude muset napísat, že lutujem, ale nemá. A když jsem profesionální, jsem chcel být celkom neutrální. A čo som písal, bolo neutrálne, bolo profesionálne, ale to bolo iné jak inde. Od 90. rokov sú vlastne snahy zachrániť tento významný areál a súčasťou týchto snah je aj zapísanie tých ďalších rituálnych budov ku koncu 90. rokov, medzinárodné kultúrne pamiatky a úspešný zápis mesta Bardejov spolu so židovským suburbiom na listinu svetového kultúrneho dedičstva. Toto je najstarší záber, ktorý sa dochoval z exteriéru synagógy. Bol vytvorený v roku 1907 po požiari synagógy, aj preto nevidno pôvodnú strechu, ktorá zhorela. Pôvodný interiér bol zaznamenaný len na niekoľkých fotografiách, ktoré nám umožňujú poznať, ako vnútrajšok synagógy vyzeral. Synagoga bola používaná až do roku 1942, kedy slovenský štát sa rozhodol zbaviť sa židovskej komunity. A vtedy sa prakticky začína písať príbeh jej postupnej deštrukcie, ktorý trval niekoľko desaťročí. Dnes je Bardejov prakticky bez židovskej náboženskej obce a bez židovskej komunity. Táto budova je jedna z najstarších zachovalých synagóg na území Slovenskej republiky. A dostalo sa nám tej možnosti, že sme sa uchádzali o možnosti zo grantových štruktúr Slovenskej republiky. V priebehu dvoch rokov projektu prichádza k absolútnej rekonštrukcii a reštaurovaniu synagógy. A complete project documentation had to be filed before the work could begin. It was authored by architectural engineer Jan Krcho, and the restoration research and inventory were done by academic painter Peter Gomboš. Synagoga halického typu. Je to synagoga, ktorá má centrálne umiestnenú štvorstĺpovú býmu a táto býma nesie centrálne zaklenutia. Výnimočná je aj tým, že tie synagogy halického typu sú zapustené do zeme. Okrem rituálneho významu sa domnievame, že to malo aj význam veľmi praktický, že sú zapustené do podmrzavej hĺbky a tie objekty nepremrzali tak, ako keby boli na úrovne terénu. V úplnom závere 90. rokov 20. storočia sa zrútil vstupný portikus, čo bolo v dôsledku desiatok rokov, kedy bola synagoga využívaná na rôzne účely, napríklad ako skladisko chemických hnojív alebo skladisko stavebného materiálu
a poľnohospodárskych plodín. Najprv sme obnažili torzo základov a presne na mieste pôvodného zakladania sme vytvorili základy nové. Počas realizácie tejto rekonštrukcie sa nám podarilo ešte získať dve fotografie zo začiatku 20. storočia. Práve nález tej fotodokumentácie smeroval k väčšej rekonštrukcii tejto plastickej výzdoby a k výtvarnému riešeniu tohto schodiska. Predsieň, do ktorej sa vstupuje týmito dverami, je zároveň priestorom puliš, čiže priestorom očistý, kde máme stopu zachovaného odtoku z prvého umývadla a zároveň tu na pod okienkom je neskôr vybudované umývadlo na rituálnu očistu. Podarilo sa nám nájsť a reštaurovať fragment slnečných hodín na južnej fasáde. Takisto sme identifikovali primárnu farebnosť. V časti puliša a tohto kantorského kancľa išlo predovšetkým o reštaurovanie dvoch drevených stropov s maliarskou výzdobou. Osobitný prístup si vyžadovala výzdoba na ženskej galérii, ktorá bola niekoľkonásobne v histórii premaľovaná. Iná problematika bola s reštaurovaním klembových polí na hlavnej sále. Toto bola jediná plocha v celej synagóge, ktorá nebola nejakým spôsobom prekrytá sekundárnymi vrstvami. Osobitým prístupom sme realizovali stredné pole západnej časti klemby a záklenok stredného oblúka ženskej galérie, kde v rámci prezentácie stavu pamiatky pred reštaurovaním boli ponechané tieto polia viac menej vo forme nálezovej, s tým, že boli zastabilizované praskliny, boli doplnené úbytky v ploche omietky, ale čo sa týka tej výtvarnej vrstvy, tak tam boli zásahy, čo sa týka retuše, naozaj minimálne a pietné, len natoľko, aby znegovali práve tie statické poruchy. Veľmi zaujímavý objekt je vlastne schodisko k schránke na Tóru. Jeho stav bol dezolátny a práve pri jeho rekonštrukcii sme zistili, že v ľavej strane bola stopa záklenutia. Z toho sme po konzultáciách usúdili, že sa pravdepodobne jedná o rituálne pohrebisko, teda priestor na dočasné pochovanie alebo uchovanie rituálnych kníh a rituálnych predmetov, tzv. Geníza. Mali sme tu príležitosť spolu s mojim otcom sledovať v priebehu ostatných 7-8 rokov, ako sa synagoga zmáha a postupne z jednej ruinovanej stavby sa krok po kroku stáva nádherným reprezentačným miestom. Tento priestor by mal slúžiť kultúrno-spoločenským priestorom. V niektorej časti z týchto budov vytvoríme expozíciu o živote, o minulosti židovské obce v Bardejove v okolí. Roky to bola problema. Máme tu niečo, čo nemôžeme zbúrať, ale ani nemôžeme užívať. Tak kosť v krku. Nemôžeme zgrknúť a nemôžeme nič. Aby to žilo zase, a to by som chcel vidieť.